Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď niektorí hovorili o chráme, že je vyzdobený krásnymi kameňmi a pamätnými darmi, Ježiš povedal: prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni, všetko bude zborené. Oni sa ho opýtali: učiteľ, kedy to bude a aké bude znamenie, keď sa to začne diať? On odpovedal: dajte si pozor, aby vás nezviedli, lebo prídu mnohí a v mojom mene budú hovoriť: to som ja, a ten čas je už blízko. Nechoďte za nimi. A keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, neľakajte sa. Toto musí prísť predtým, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal: národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú veľké znamenie, zemetrasenia a miestami hlad a mor. Budú hrôzy a veľké znamenia na nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Duchovný otec, reholné sestry, bratia a sestry. Chcel by som vám dnes porozprávať o okultizme. Čo to vlastne okultizmus je? Samotné slovo okultizmus z latinského znamená tajomný. Teda ide o niečo tajomné, niečo, čo nám nie je známe, čo nepoznáme. Sú to rôzne praktiky, rôzne rituály, sú to rôzne zaklinacie formuly, niečo na spôsob možno ako modlitba, ale nevzývame Boha, ale vzývame toho zlého. Sú to rôzne kliatby, používajú sa rôzne predmety. Je to ťažké presne určiť, čo patrí do okultizmu alebo čo nepatrí. Pretože naozaj je to častokrát veľmi tajomné. Ale okultizmus je hriechom. Hriechom proti prvému Božiemu prikázaniu. Pretože s okultizmom sa spája predovšetkým povera. Verím, že mi niečo, nejaký predmet môže dať, môže ma napríklad ochrániť, povedzme pred zlými duchmi, pred nejakým nešťastím. Ale v skutočnosti ten predmet tú moc nemá. A ja verím, že ten predmet tú moc má. To sú rôzne amulety. Ja sa vzdávam Boha. Ja sa vzdávam dôvery v Boha. Ja už nedôverujem Bohu, že On ma môže ochrániť, že On mi môže pomôcť, ale vkladám svoju dôveru a svoju vieru do nejakého predmetu. Zároveň častokrát pri tých rôznych praktikách okultizmu prichádza zlý duch. A ten, kto praktizuje takéto veci, kto sa vystavuje pôsobeniu takýmto praktikám, môže sa otvoriť pre pôsobenie zlých duchov. Preto je to nebezpečné. Celá tá oblasť okultizmu je hriechom aj preto, lebo vlastne my sa vzdávame najväčších darov, ktoré nám Boh dal. A to je rozum a slobodná vôľa.
My sa zdáme svojho zdravého rozumu, svojho uvažovania, ktorý sme dostali ako dár. A Boh nám dal rozum preto, aby sme poznávali pravdu o ňom, o sebe, o celom svete, aby sme pomocou rozumu hľadali to, čo je dobré, to, čo je správne, aby sme hľadali predovšetkým takú morálnu či etickú vyváženosť v našom živote. Teda možno ešte tak ináč povedané, aby sme spoznávali Božie prikázania a žili podľa Božích prikázaní. Zároveň zastávame svojej vôle, slobodnej vôle. Už nerozhodujeme my o svojom vlastnom živote, ale rozhodujú o našom živote tí, do rúk ktorých sme sa dali. Tí, ktorí robia ten okultizmus. Alebo vkladáme svoju vôľu do rúk zlým duchom. A oni potom môžu robiť s nami, čo chcú. Preto všetky tie praktiky okultizmu sú hriechom. Môžeme rozdeliť ten okultizmus na také 4 základné časti. Prvá, to je špiritizmus. Vyvolávanie duchov alebo vyvolávanie mŕtvych. Druhá, taká veľká oblasť, je veštenie. Chceme vedieť budúcnosť, čo nás čaká. Tretia, takáto veľká oblasť, je mágia. A posledná, takáto veľká oblasť, to je tzv. Okultná medicína alebo okultné liečiteľstvo. Poďme k tomu prvému. Špiritizmus. Vyvolávanie duchov alebo mŕtvych. Prečo to robíme? Vyvolávame nejakého ducha alebo nejakého zosnulého dušu, zosnulého človeka preto, aby sme sa dozvedeli nejaké informácie. Niečo, čo nemôžeme prirodzeným rozumom spoznať. Alebo aby sme získali nejakú moc nad iným človekom, možno nad prírodou, nad viacerými ľuďmi, nad zvieratami. Preto s týmto účelom sa to robí. Používajú sa pritom rôzne aj predmety, ale aj rôzne zaklinacie formuly, rôzne rituály. Cirkev nás učí, a teologická komisia to vo Vatikáne jasne vyhlásila, že na týchto špiritistických seansách, keď vyvolávame nejakého ducha, tá teologická komisia jasne povedala, nikdy sa neobjaví duša zomrelého človeka, ale vždy je to zlý duch. A preto je to nebezpečné, lebo sa otvárame pre pôsobenie zlého ducha. Poznáme ešte niečo také, ako volá sa to odborne nekromancia. To tiež patrí do špiritizmu. Ide o výslovný kontakt s dušami zomrelými. Chceme sa s nimi skontaktovať, chceme s nimi komunikovať, aby sme sa dozvedeli, ako sa majú. Či sa majú dobre na tom druhom svete, či sa im darí, alebo či sú nešťastní. A to je tiež veľmi zlé. Lebo cirkev nás jasne učí, že spôsob, akým my máme komunikovať s našimi zosnulými, to je modlitba. To môže byť aj almužna, keď dám nejakú almužnu, obetujem to za dušu zosnulého. To môže byť slávenie svätej omše. Môžem dokonca obetovať aj nejaké dobré skutky, ktoré robím na úmysel za spásu duše. A máme to vždy robiť s tým úmyslom. Áno, za spásu duše tej konkrétnej zosnulej osoby. Za spásu jej duše. A dokonca cirkev nás učí, v katechizme katolíckej cirkvi si to môžete prečítať, že čím viac my sa modlíme, čím intenzívnejšie my sa modlíme za zosnulých, za duše v očistci,
tým účinnejšia je ich modlitba za nás. Je to niečo úžasné. Či viac ja sa modlím za duše zosnulých, tým účinnejšia je ich modlitba za mňa. A to je tá výmena darov, to je tá komunikácia medzi mnou a dušami zosnulých. Ja sa modlím za nich, oni sa modlia za mňa. Áno, môžem sa s nimi spájať, veď tak nás cirkev učí, keď sa slávi napríklad pohrebná svätá omša, alebo omša za zosnulého, tým, že ja prijímam Kristovo telo, v tom svetom prijímaní sa môžem spájať skrze Krista. Skrze Kristovo tajomné telo sa môžem spájať aj s tým zosnulým, s tou dušou zosnulým. To nie ide o to, že ja ju musím vidieť, že ja ju musím počuť. To nie je dôležité. Dôležitá je tá moja modlitba. A v Kristovi sme zjednocení. Takže to je spôsob, aký máme komunikovať. Nie cez nejaké médiá. Nemáme chodiť za nejakými ľuďmi, ktorí budú vyvolávať tie duše. To je hriech. Hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. A Biblia jasne zakazuje vyvolávanie duchov či duší. Máme príklad zo Starého zákona. Keď král Saul vyvolal Samuela, proroka, jeho duš. Prorok Samuel mu tam jasne povedal, čo to robíš? Takže to je ten špiritizmus. Dnes existuje taká moderná forma špiritizmu. Nazýva sa channeling, alebo teda po slovensky kanalovanie. Je to veľmi rozšírené dnes v Amerike, aj v západnej Európe sa to už veľmi šíri. Toto je moderný spôsob toho špiritizmu, vyvolávanie duchov, komunikácia s duchmi, kanalovanie. Ja sa stávam kanálom, ja sa stávam médium. Ale tak sa to odborne volá, mediumizmus, to sa skrýva vlastne za tým špiritizmom. Ja sa stávam médium, ja sa dostanem do tranzu a skrze mňa tí duchovia dávam priestor tým duchom, aby skrze mňa komunikovali. Znovu je to hriech. To hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Alebo my zanechávame ten náš rozum, zanechávame tú našu vôľu, vkladáme sa do rúk zlým duchom. To je špiritizmus. Cirkev nám tiež jasne zakazuje v katechizme katolíckej cirkvi bod 2116-2117 o tom veľmi jasne hovoria. Žiadne vyvolávanie duchov či mŕtvych. Žiadne špiritistické nejaké sedenia, aby sme sa dozvedeli niečo. Nemáme to robiť. Je to zároveň hriech proti čnosti nábožnosti. Toto veľmi oslabuje našu vieru a dôveru v Boha. Druhým takým veľkým okruhom je mágia. Tu sú rôzne praktiky, rôzne rituály sa robia. Tá mágia sa rozdeľuje. My poznáme také bežné názvy, že tzv. Biela a čierna mágia. To je také ľudové rozdelenie. Biela, že pomáhame človeku, čierna, že chceme ublížiť človeku. Ale ináč tá mágia v tom svete mágov a čarodejníkov sa rozlišuje ináč. Rozlišuje sa na tzv. Ochranu, keď ja sa chcem chrániť pred útokmi nejakých zlých duchov alebo nejakých ľudí. Ďalej, tzv. Útočnú, keď chcem ublížiť, keď chcem zničiť iného človeka. Rozdeľuje sa na tzv. Ešte emocionálnu, ak chcem rozbiť nejaký vzťah, napríklad dvoch zaľúbených ľudí, alebo ak chcem rozbiť manželstvo, aby vznikol nejaký iný vzťah. Alebo povedzme, ak to častokrát hlavne mladí ľudia robia, chcem, aby sa do mňa zamilovalo nejaké dievča, nejaký chlapec.
Dá mu robiť tú emocionálnu mágiu. Poznám aj taký konkrétny prípad a tá dievčina dala obrovské peniaze za to tomu čarodejníkovi. Ten chlapec ju nechal, dal jej kopačky a ona bola šialene do ňu zaľúbená. Ten chlapec hovoril potom, išiel som s kamarátmi na pivo. Toľko, čo sme prišli do krčmy a sme si nestihli ešte ani poriadne sadnúť, ja som zrazu cítil obrovské nutkanie, že musím ísť za ňou. Nechal som tam kamarátov a utekol som za ňou. Ja som za ňou chodil niekoľko mesiacov, ako nejaká mačička či psík. Ja som nedokázal bez nej ani minútu vydržať. Doslova sa stal akoby otrokom tej dievčiny. Potom, keď sa tá mágia, moc tej mágie zlomila, tak bolo iné. Potom si tá dievčina naozaj uvedomila, čo urobila vlastne. Vzdala sa toho všetkého. Každá mágia, aj tá biela, aj tá čierna, sú zlé. Cirkev nás jasne učí a viacerí pápeži, viaceré biskupské synody v minulosti sa vyslovili, že mágia to je taký kontakt s diablom, so zlými duchmi. A je veľmi nebezpečná. Aj keď tí niektorí ľudia, ktorí robia tú mágiu, tí čarodejníci, nevzývajú priamo zlých duchov, ale robia rituály. Vyslovujú určité zaklinacie formuly, ktoré slúžia na komunikáciu so zlým duchom. Aj keď oni nemajú v úmysle ho priamo volať, ale robia tieto rituály. A tie rituály, hovoríme tomu, že majú tzv. Iniciačný charakter. Čo to znamená? Otvárajú nás pre pôsobenie zlého ducha. To je ako keď otvoríte dvere. Viete, v tom duchovnom svete každý jeden z nás sme domom. Tak Pán Ježiš rozpráva. Sme domom. A viete, že veď bývate v domoch. Máte dvere, máte okná. Pozvete si do domu svojho nepriateľa? Nepozvete. Zatvoríte pred ním dvere, okná. A tá mágia, tie rituály, keď robíme, aj keď nechcem volať toho zlého ducha, ale robím rituály, ktoré ho pozývajú. Otváram vlastne tie dvere pre toho zlého, aby mohol vojsť. V tom je to nebezpečné. A cirkev nás jasne učí znovu v katechizme katolíckej cirkvi, že tieto magické rituály sú hriechom. Je to hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Aj s tým cieľom, že sa má pomôcť človeku. Aj vtedy je to hriechom, aj vtedy je to zlé. Aj keby sa malo pomôcť človeku. Tak nás učí cirkev. Božie slovo v starom zákone, aj v novom zákone, či je to v 5. knihe Mojžišovej, v 3. knihe Mojžišovej, či je to u proroka Ezechiela, či je to u proroka Izaiáša, či je to v skutkoch apoštolov a na iných miestach ešte. Jasne hovorí o tom, že táto mágia je hriechom, je zlom. A kto sa toho hriechu mágie dopúšťa? Ten, kto sám robí tieto rituály. Kto sa necháva na seba a kto sa vystavuje týmto rituálom. Kto ich propaguje, tieto rituály. Kto iných nabáda, aby sa podrobili takýmto rituálom. Tí všetci ľudia hrešia. To je možno tak v krátkosti niečo o mágii. Čo robiť, keď som ja sám praktizoval mágiu? Alebo aj špiritizmus, ktorý sme spomínali. Vyspovedať sa z toho.
To je prvá vec. Vyspovedať cestu. Ak mám nejaké predmety, nejaké talizmany a predmety, ktoré som používal pri týchto praktikách, mám ich zničiť. Je dobré ich pokropiť svetenou vodou a zničiť, spáliť, ak sa dajú. Vyhodiť. Aj keď mám také knihy. Takisto. Ďalej, ak skutočne tam je aj pôsobenie zlého, že sa skrze tie praktiky ku mne dostal ten zlý duch, mám používať autoexorcizmus. Čo to je? To je vlastne modlitba, ktorá sa skladá z dvoch častí. Prvá časť, prikážem tomu zlému, aby odo mňa odišiel. Mám na to právo ako pokrstený človek sám od seba vyháňať tých zlých duchov. Z iného človeka to robiť nemôžem. To môže len exorcista, len ten, kto je vyslovene poverený biskupom pre túto službu. Ale sám voči sebe túto autoritu mám. Ježiš mi ju dal. A tak môžem povedať, menejšia Krista, prikazujem ti, nečistý duch, odíď odo mňa. To je prvá časť tejto modlitby. Druhá časť tejto modlitby je pozvanie Ducha Svätého. Lebo som vám spomínal, že sme domom. A keď ten dom zostane prázdny, Pán Ježiš hovorí, môžu prísť. Ten duch sa môže vrátiť. Aby ten dom nezostal prázdny, musím pozvať Ducha Svätého. Duchu Svätý, príď a naplň ma. Zaplň všetky tie prázdne miesta vo mne. A mám žiť intenzívnym duchovným životom. Pravidelná sviatosť zmierenia. Sväté prijímanie. Osobná modlitba. Ak niekto na mňa vykonal takúto mágiu, ak je mágia namierená proti mne, čo mám vtedy robiť? Znovu, žiť duchovným životom, teda snáď byť v milosti posvedzujúcej. Sviatosť zmierenia, sväté prijímanie, osobná modlitba. Používať aj ten autoexorcizmus. Ale, čo je dôležité, odpustiť tomu človeku, ktorý tú mágiu na mňa urobil alebo dal robiť. V modlitbe, Pane Ježišu, odpúšťam. A môžem povedať meno tej osoby. Odpúšťam jej, že mi ublížila, že mi ubližuje, že dala urobiť na mňa mágiu. Napriek tomu ťa prosím, Pane Ježišu, požehnaj tú osobu. A tretia prosba, všetko toto zlo, ktoré je namierené proti mne, premeň na požehnanie v mojom živote. Takýmto spôsobom by som sa mal modliť každý deň. V tejto mágii patria aj rôzne talizmany. Vyrábajú sa v mágii a pomocou magických rituálov rôzne talizmany, ktoré by nás mali chrániť. Dnes veľmi medzi nami rozšírená červená šnúrka na ruke. To je povera. To je hriech proti prvému Božiemu prikázaniu. Ak nosím červenú šnúrku na ruke a verím, že ma ochráni pred zlom, tá šnúrka nemá moc, aby to urobila. Takže nemali by sme nosiť takéto veci na rukách. To je talizman. A cirkev nás jasne učí, že nemáme takéto veci nosiť. Božie slovo takisto vystrihal, Boh v starom zákone izraelský ľud vystrihal, aby nenosili a nerobili takéto veci. A je to horšie ešte, keď nám niekto káže, že tú šnúrku musíš namočiť do svetenej vody a potom ju nosiť. Prečo je to zlé? Lebo spájame veci, ktoré spájať nemôžeme. Nemôžeme spájať, tak nás učí cirkev, alebo to je hriech proti nábožnosti. My vzdávame vtedy Bohu tzv. Falošný kult. Falošným spôsobom, nesprávnym spôsobom mu vzdávame úctu. Keď máčam tú šnúrku do svetenej vody, spájam niečo, čo nie je
spojiteľná. Druhou takou praktikou, ktorá patrí sem, je tzv. Tá uhlíková voda, ktorú možno poznáte a možno aj sami ste to robili, alebo robíte, alebo dali ste si robiť. To je tiež hriech povery. Verím, že tá voda mi ma oslobodí od čohosi. To tzv. Zlé oko, ako sa to nazýva, že sa mi stalo z očí, o tom už píšu aj prví cirkevní otcovia v prvých storočiach, že niečo také fungovalo. Je to napríklad veľmi rozšírené aj v Brazílii. Áno, veríme, že človek pohľadom prenáša nejaké zlo. Ten človek si to ani nemusí uvedomovať, že prenáša na mňa nejaké zlo. Niekto to môže robiť úmyselne, to je pravda. Ale ak to robí človek úmyselne, tak tam viac pôsobí nejaká závisť či nenávisť. Nie je ten samotný pohľad. A nemal by som robiť tú uhlíkovú vodu. A je horšie, ak tú uhlíkovú vodu spájam ešte s modlitbou. Lebo znovu, to je hriech proti nábožnosti. To je falošný kult, vzdávaný Bohu. Nemôžeme spájať náboženské veci s nenáboženskými takýmto spôsobom. A ja sa aj pýtam, ak veríš tej uhlíkovej vode, tak prečo sa modlíš? Na čo ti tá modlitba? Alebo ak veríš v modlitbe, tak na čo ti tá uhlíková voda? Áno, mnohí namietajú, ale veď mi to pomôže, mi to pomohlo a už veľakrát. Áno, ja nepopieram, že to pomáha. Áno, môže to pomôcť. Ale je to jeden rozdiel, na ktorý my zabúdame. My ideme len za výsledkami. Hľadám výsledky a nie ovocie. Čo to znamená? Ja chcem, aby ma prestala boleť hlava. Ja chcem, aby mi prestalo byť zlé. To je výsledok. A chcem to za každú cenu. Čo je ovocie? Ja mám rásť vo viere. Môj vzťah k Bohu má rásť. Ovocie ducha, ako o ňom hovorí apoštol Pavol v liste Galaťanom. Láskavosť, miernosť, dobrota a tak ďalej a tak ďalej. Toto v nás nerastie. A Boh pre všetkým chce, aby v nás rastlo ovocie. Máme hľadať ovocie, nie výsledky. Toľko snáď možno k mágii. Ďalšou veľkou oblasťou je tá medicína, to liečiteľstvo okultné. Znovu sa tu používajú rôzne praktiky a ťažko je povedať, čo je to okultnou medicínou a čo nie je. Pretože dnes doslova ako huby po daždi vznikajú rôzne techniky alternatívnej medicíny. A je naozaj veľmi ťažké to určiť, povedať. Ale my dnes veľmi chodíme za tými liečiteľmi. Dokonca samotní lekári nám odporúčajú liečiteľov. Všetkých tých liečiteľov môžeme rozdeliť do 3 skupín. Sú takí, ktorí liečia v mene nejakých duchov, a sú to zlí duchovia. Aj keď im možno povedia, áno, je to môj duch sprievodca. Alebo povedia, je to nejaký dobrý anjel. Neverte. Diabol môže aj uzdraviť človeka, dokonca aj z rakoviny. Len aby získal jeho dušu. Môže. Jedna liečiteľka mi povedala, keď zanechala tieto praktiky, obrátila sa a povedala jasne, ja som mala veľké úspechy, ja som ľudí aj z rakoviny vyliečil, ja som vyliečil ľudí, ktorých poslali z nemocnice domov zomrieť. Ale sama povedala, ja som ich nevyliečila. Ja som v skutočnosti urobila to, že ja som presunula tú chorobu
ten človek o 5 rokov sa psychicky zrútil. O 5 rokov sa mu rozpadlo manželstvo. O 5 rokov rakovinu dostalo, povedzme, jeho dieťa. Oni neliečia. Znovu, prečo naletíme im? Lebo my hľadáme len výsledok. Neskúmame ovoci. Takže druhú skupinu liečiteľov sú takí, ktorí liečia vo vlastnom mene. Hovoria možno o nejakom mentálnom ovplyvňovaní. Hovoria o nejakých energiách. A veľmi nebezpečné je aj reiki. Americká biskupská konferencia vydala na to pastierský list, kde jasne hovorí, že reiki nie je zlučiteľné s kresťanskou vierou. A je veľmi nebezpečné v tých vyšších stupňoch. Lebo sa znovu otvárame pre pôsobenie zlých duchov. To nie je liečenie pomocou nejakých energií, ako oni tvrdia, ale pomocou zlých duchov. A dokonca tam funguje veľmi silné mentálne ovplyvňovanie, psychické ovplyvňovanie. Aj keď oni majú tzv. Etický kodex, ktorý bol, myslím, že v 96. roku schválený na ich kongrese, že nebudú ovplyvňovať a nebudú zneužívať tú svoju moc, predsa to robia. Takže naozaj reiki nie je zlučiteľná s kresťanskou vierou. A to tiež patrí do tej okultnej medicíny. A tú poslednú skupinu tých liečiteľov, to sú tí, ktorí liečia v Ježišovom mene. Ako rozpoznať dobrého a zlého liečiteľa? Ten, kto lieči v Ježišovom mene, povie, to nie ja. Ja som len nástrojom v Božích rukách. Ja sa budem za teba modliť, budem prosiť Boha. Možno aj položí vám ruku na hlavu, ale to nejde o žiadne odovzdávanie energie, ako je to v iných prípadoch. Ale on vám povie, ja ti preto tú ruku na hlavu kladiem, alebo na rameno, lebo verím v Ježišov prísľub. Tí, ktorí uveria vo mňa, ak budú klásť ruky na chorých, tí ozdravejú. To je vyjadrenie ich viery. A budú sa za vás len modliť. Nič iné. Tí iní budú používať možno všelijaké kývadlá, virguly a všetko možné. Budú robiť rôzne zaklinadlá, budú používať možno všelijaké sviečky, vosk páliť, olovo rozlievať do vody a mnohé ďalšie rôzne praktiky. Dnes je veľmi nebezpečná tá okultná medicína, pretože dnes jej veľmi dávajú taký vedecký charakter. Používame rôzne prístroje, rôzne počítače a to na prvý pohľad vyzerá, že je to veľmi také odborné, vedecké. A preto je to veľmi ťažké rozlíšiť. Ale podľa čoho to skúmať? Kto je to? Je to veriaci človek? Nie je to veriaci človek? Praktizuje svoju vieru? Nepraktizuje svoju vieru? Berie za to peniaze, robí to zdarma. Ako žije v rodine, aké sú vzťahy v jeho rodine. Aké výsledky má teda v tom zmysle skúmať tých pacientov, ktorých liečil. Aj po viacerých rokoch, čo sa deje v ich živote. Naozaj veľmi nás môžu títo ľudia otvoriť pre pôsobenie zlých duchov. Preto je to veľmi nebezpečné. Cirkev nás veľmi vystriha pred týmto. Aj Božie slovo nás veľmi vystriha, aby sme nechodili za takýmito ľuďmi, aby sme sa im neotvárali. Aby sme im nedávali moc nad sebou. Lebo to sa častokrát stáva. A dnes, čo je veľmi nebezpečné, sa šíri tzv. Kresťanský okultizmus. A to je veľmi nebezpečné. Robia tie praktiky ľudia, ktorí sú veriaci, ktorí chodia do kostola. Chodia dokonca aj na sväté prijímanie. Ale prídu domov a robia
tie rôzne rituály. Áno, s dobrým úmyslom, s dobrým srdcom chcem pomôcť tomu druhému človeku. Ale robia rituály, ktoré slúžia na vyvolávanie, na komunikáciu so zlými duchmi. Znovu môžem vám povedať ešte tak na záver také jedno svedectvo jedného pána, ktorý robil ten okultizmus a keď sa obrátil, zanechal to všetko a sám hovorí a vysvetľuje, ako to funguje. On konkrétne používal kývadlo alebo tie také prútiky, virguly. A dokázal naozaj nájsť vodu na pozemku. Dokonca ani nemusel ísť na pozemok, stačilo, že mu nakreslili na papier, jak ten pozemok vyzerá. A on chodil s tým prútikom po tom papieri a presne našiel a povedal presne, koľko metrov má kopať človek, aby našiel tú studňu. Liečil ľudí, chodil s prútikmi, či s kývadlom povedal, áno, tu, to a to, tento orgán máte chorý. A hovorí potom už po svojom obrátení. Keď som si uvedomil, že ako to funguje, tak som bol z toho veľmi, veľmi zničený. A som si uvedomil, že za tým nestojí žiadny dobrý anjel, žiadny dobrý duch, ale diabol. A uvažoval asi takýmto spôsobom. On sa to naučil. On bol na takom školení, kde sa to naučil, kde ho to naučili. A hovorí, mal chodiť s tou virgulou, alebo s tým kývadlom, či s tým prútikom a klásť otázky tak, aby dostal odpoveď áno alebo nie. Nemal ináč klásť otázky, len tak, aby dostal áno alebo nie. A uvádzal to na takom príklade, že prišiel za mnou jeden pán, on vedel, že ja mám rád starožitné veci, doniesol tam nejakú komodu, nejakú skrinku a sa ma pýtal, či uhadnete, z akého je to roku. No ja som zobral virgulu a začal som sa pýtať. Začal som hovoriť roky. Až dostal odpoveď áno, nie. A presne určil. A povedal, ak mi na moje otázky, ktoré ja vo svojej mysli kladiem, odpoveda niekto áno alebo nie, musí to byť rozumná bytosť. Skade sa tie otázky berú? Ja si ich nevymýšľam, ja si sám odpovede nedávam. Skúmal ďalej, rozlišoval a povedal, to môže byť len zlý duch. Čítal Bibliu a v Biblii našiel odpovede. Toto my dnes častokrát robíme. Ak sme niečo praktizovali z toho okultizmu, bratia a sestry, treba sa z toho vyspovedať, vyznať vo sviatosti zmierenia. Treba robiť pokánie, nápravu. Zanechať všetky tie praktiky, tie veci, zrieknúť sa ich, zahodiť všetky tie veci, ktoré máte a viac sa k tomu nevrácať. Ale sa usilovať o duchovný život. Sviatosť zmierenia, sväté prijímanie, osobná modlitba, čítanie Božieho slova. Toto je naša cesta.